A ta Florida se fakt držela jako taková bastion jakž takž rozumu za posledních už pomalu 3 let, 2,5 roku teda určitě. I Texas, no. A tak ten Ron DeSantis je ještě víc důraznější, než ten Greg Abbott, nebo ten další. Tak já bych to možná sdílel a potom se můžeme o tom pobavit, ale mi se to zdá topka a je to dobrá zpráva, myslím si. Aspoň to nevypadá tak, že jim to všechno super jednoznačně vychází. And how they marginalized people that were speaking the truth on COVID was really, really damaging. And it ended up killing people because people would tell the truth and they would get deplatformed on Twitter. We also going to be doing some stuff because I have a Surgeon General in Florida, Dr. Joseph Ladapo, who's been really, really strong of just fighting back against the narrative and the phony things that people are trying to do and focus on the evidence. And so, we are going to work to hold these manufacturers accountable for this mRNA because they said there was no side effects, and we know that there have been a lot. And so we did a study in Florida, and you saw an 86% increase in cardiac-related activity from people 18 to 39 from mRNA shots. And so we're going to be doing some stuff to bring accountability there because I think it's just something where we wouldn't let them mandate on you in Florida. We said, no, because like Orange County wanted to fire firefighters, Gainesville wanted to fire people, but even the corporations like Disney wanted to fire. So we said no across the board. So everybody had the ability to opt out of anything they were trying to impose on you. But there are other people around the country that got forced to take this. And then what? They're not allowed to sue or get any type of recourse when this is not something that they wanted to do. So this is something that we're going to lead on in Florida. So we're going to have probably some announcements over the next 3 or 4 weeks on that. K tomuto, myslím, že tam je toho hodně, co by mohlo spustit už tribunály. Co si myslíš, Daný? Čo ja si myslím? No. Ja si myslím, že ktokoľvek nadizajnoval to, čo sa nasypalo posledného 2,5 roka, veľmi dobre vedeli, čo robia a majú plán B na úplne všetko. A to je kvôli tomu, že sa doteraz ešte reálne nič nestalo a to je jedno, či je to Amerika, či si to Spojené štáty americké alebo Slovensko, ale tam, ja to volám, že krajiny iluzórnej demokracie, ale je to vlastne západný svet, alebo teda po väčšine biely svet. Tam najviac frčala táto agenda, nikde nejako nie je moc markantne v iných častiach sveta a strašne rád by som s tebou súhlasil, že sa niečo deje, ale ako ešte stále nič nevidíme. Ale to vôbec nie je dôvod na to, aby... Vánoce. Ale ja k tomu môžem niečo povedať, lebo Florida je to, kde ja som pôsobil. To daj. A na Floride boli opatrenia od marca, aj Ron DeSantis, akože guvernér, bol už aj vtedy. My sme mali opatrenia také, ani na pláž sa nemohlo ísť. Potom sa to síce uvoľnilo postupne, ale to, čo on hovoril teraz vo videu, to my sme vo Urme spolu dvojke rozoberali minulý rok v novembri už, keď sme mali pani kardiologičku Sandru Hanáčkovú z Rimavskej Soboty, ktorá pekne pomenovala o tom, aký nárast kardiologických ochorení ona má v jednej ambulancii v Rimavskej Sobote. Tak neviem, kde bol pán guvernér Ron DeSantis v tom čase, lebo oni to museli vedieť tiež. A do momentu, bodaj by bolo tak, a to je pozitívum zase, to treba veriť, hej, ale keď sa nič neudeje, tak sú to len prázdne slova. A možno politická kampaň, a možno kandidatúra na prezidenta, možno zase nejaká nádej pre ľudí zbytočná. Čiže treba opäť sledovať konkrétne potom riešenia a kroky. Lebo pekne to vyzerá všetko, ale uvidíme, či aj reálne sa niečo udeje. Ja nevidím dôvod na to, ja si pamätám, v marci 2020
To isté sa dialo v Amerike, ako sa dialo tu na Slovensku. Žiadny rozdiel v tom nebol. A ja stále mám ja som vyznávačom toho, že keď vieme vydať príkaz na to, že zavrieme všetko, lockdowny a tak ďalej, tak takisto rýchlo by malo trvať aj to, aby sme odškodnili tých, ktorí boli perzekuovaní, ktorí boli naháňaní, manipulovaní a tak ďalej, lebo veľmi rýchlo vieme zistiť, kto povedal, čo sa ako deje, čo sa na ňo zosypalo, a to vieme zistiť ako v Amerike, tak aj na Slovensku veľmi rýchlo. To stačí jedno rozhodnutie jedného guvernéra, jedného prezidenta, jednej vlády, jedného parlamentu, čohokoľvek. Čiže my keď chceme reálne niečo urobiť a nielen tvárime sa, že niečo chceme urobiť, tak to vieme urobiť rýchlo. A budeme vidieť, ako to smerovanie floridské, ktoré sa bude prenášať, najskôr to bude súvisieť aj s kampaňou, lebo on bude asi kandidovať na prezidenta, zrejme, vyzerá tak budeme vidieť, či sa to bude len odkladať a nič sa neudeje, alebo naozaj sa reálne niečo udeje. Buďme pozitívni, sú Vianoce, verme tomu, že to bude taký prvý signál toho, že sa niečo udeje, ale zase zároveň nebuďme takí naivní, aby sme sa zase nechali opiť rožkom a peknými slovami. To je všetko.